Ránok a prechádza sa po Turci, dvíha obyvateľom adrenalín. Túlal sa už po obci Sučany a objavil sa aj v centre Martina. Tam si ho ľudia mohli obzrieť zblízka. Podľa odborníka ide o medvedicu, ktorá váži okolo 120 kilogramov. Roman Morgoš sa vracal s rodinou domov z martinskej plavárne, keď zazrel medveďa. Najprv si myslel, že sa mu to len zdalo. Som sa otočil autom a normálne som bol 2 metre od môjho auta, bol ten medveď zadkom. Zhodou okolností išiel okolo štátny policajt a tiež sa mu nechcelo veriť, že maco sa odvážil tak blízko. Keď sa presvedčil, že zviera, ktoré nemá čo robiť v meste, je v skutku tam, volal po sily. Sme išli za ním, sme naháňali to medveďa a normálne medveď utekal pred nami. Podľa všetkého je to maco, ktorý sa najprv ukázal v Sučanoch. Odtiaľ ho do prírody vyháňali obecní hasiči a policajti. Potom si teda popremýšľal, že navštívi aj Martin. Pri odchytávaní boli policajti i hasiči, vytlačili ho smerom za plaváreň a do príchodu veterinára udržiavali na jednom mieste. To nám trošku aj podmienky pomohli, že z dvoch strán bolo ohraničený plotom. V podstate išlo zabezpečiť tamtú obytnú časť Martina okolo plavárne, bytovky, aby sa vlastne ten medveď nedostal smerom tam. Nakoniec ho zahnali do rohu a uspal ho hlavný veterinár z Bojnickej zoo. Bol nejako oslabený, takže dostal jednu dávku, po ktorej zaspal. Podľa neho je medveď zrejme chorý. Normálne sa toto zviera predsa takto nespráva. Je to zhruba 5-ročná medvedica, ale veľmi slabé kondície. Pri nevídanej udalosti nemohli chýbať fotografie do albumu. Ten zážitok, ako to by som nečakal, že v meste medveď normálne ako chodí pomedzi domy. Momentálne je uspatý a pomocou polovníckeho združenia je prevážaný do lesa naspäť. Podľa odborníka je možné, že sa uloží k zimnému spánku tak, ako sa mu patrí na toto ročné obdobie, ale je tiež možné, že sa vráti naspäť.